Slnko uskutočňuje astrologickú zmenu v nedeľu 19.1.2025 a opúšťa zemské znamenie Kozorozca a vstupuje do vzdušného vodnára. Je to znamenie s pevnou kvalitou a to ukazuje, že sa nachádzame v pravom zimnom období. Pevná kvalita potvrdzuje nemennosť podmienok a hlbokú zimu. Vzdušný živel, ktorý tomuto znameniu vládne, nám pomáha preklenúť toto temné a chladné obdobie. Nastáva čas, keď je vhodné stretávať sa s ľuďmi, ísť sa niekde zabaviť, urobiť si čas na svoje koničky, rozvíjať svoj talent a podobne. A teda je potrebné odpútať sa od stereotypu a od pracovného kolotoča. V tomto období sa zvyšuje zvedavosť a ste oveľa viac ochotní pustiť sa do úloh, ktoré sú originálne a zaujímavé. Nechajte sa inšpirovať a vo vašom smerovaní budú zohrávať väčšiu úlohu vaši priatelia. Slnko sa pripája k planete Pluto, ktorá je hneď na začiatku znamenia vodnára. Je to dosť citeľné, pretože Pluto niečo mení, niečo veľmi rázným spôsobom odstraňuje zo života. Asi každý už reagujete na to, že TikTok sa v Amerike naozaj zakáže. A je to veľmi zaujímavé, že presne v tom čase vzniká konjunkcia planety Pluta so Slnkom. A to výrazným spôsobom bude meniť energiu. Niekto to môže vnímať pozitívne, ale veľa ľudí to môže vnímať skôr ťažko a negatívne. Slnko putuje uhlovými stupňami znamenia vodnára a vytvára celku kvalitné aspekty. Ak chcete poznať, aké aspekty ide a čo môžete čakať z tejto energie, tak vás pozývam na stránku Patreonu Astrologia Meitnerová. Tam sa dostanete ku mojim článkom. Práve tento článok je otvorený pre všetkých, ktorí sa zaregistrujú. Tak sa môžete pozrieť, aké informácie vám môžem dať. Pre takéto videá ma ďalej sledujte. Ahojte.